My sme tak veľmi, kajž možno šuleju spýtali prina do účastva dostať, dokež to beše ten druhý najsilnejší smír ve studijnych miestnach, te prine bychu te technické povolania, ale potom beše išlo účastvo a to beše potom serbština podľa ve Lipsku. Hej. A to sme za serbštinu vábili tež, hej. Za kombinaciju, fachovú kombinaciju. A ja neviem, štuje tam, nikdy nemôže to najpraj, štuje tam v Lipsku. A potom miestem jo tež bola v Budyšine, tu Vúčarský ústav, potom sa pretvoril na Pedagogický institút a tam sú boli tie fachové smíry serbština, nemčina, serbština, rusčina a rusčina, nemčina. A to sú veľa šli potom z našej šule na tu pedagogický institút a sú tam ten smíry studovali. Ruštinu, serbštinu alebo serbštinu, nemčinu a tak ďalej.